Aha, sadni debilček. Jebo sprostý, na čo Bacha, tam bacha informuješ? Tomo, bacha Tomo. Je to rozbité. Ha, veru, že není. Ja počkaj, Solviska ma vlastne môže vidieť. Ja... Myslel som, že to stihnem. Nevidím tam stopy. Jeden je low. Ban ide v kuchynke. Jeden mŕtvý. Jeden je podo mňou. Držím B-side, chod na B-side, Tomáš, vypadni na B-side. Utekaj. Za tebou, Kde? Marek, bacha. Ja som chcel akorát povedať, že skontroluj to ešte za chrbátom. Tak ty si tam strieľal po niečom, tak som myslel, že tam niekto píkuje, alebo čo. Ja sa spotol, lebo vás potli, vieš. Tomáš, kde si? Vzadu v miestnosti je. Na trojke. Op 4 last Hi. stop standing. Pinguj. No, hľadám ho. Ja v tej malej miestnosti vzadu. Na tom pod klopom. Tak choďte plentiť. Baka, hade smolču, hade. Je tam stála? Bol tam. Tu je u mňa, na pingu. A môže ísť iba z týchto dverí jedných, nie? Diffuser is online and Čakaj, active. cez okno môže preskočiť tiež. To bol môj dron, ty hajzel. Kde je diffuser? Vidím ho? Hej, môžeš umrieť, jeb na to, umri. Umrite. Tak ja idem preč. Umri! Nechcem umrieť. Ale sadni ty trpos Op prostý, 4 bože môj si eliminated. hlupý. Friendly mission successful.